Vianoce, Vianoce, ticho snížik v nás. Vianoce, Vianoce, úvery sú zas. Už aj vám sa stalo, že ste sa prihlásili do svojho internet bankingu a vyskočila tam na vás takáto super správa? Sú tu Vianoce, čas lásky, pokoja, rodiny, darčekov a úverov. Veci, ktoré nepotrebujete, nové auto, dovolenka. Chcete kúpiť dovolenku ako vianočný darček? Výborné, s nami je to všetko na dosah. Spotrebný úver na čokoľvek z pohodlia vášho domova. Pre všetkých, ktorí chcú to najlepšie, vaše sny, naša radosť. Spolu to dokážeme. Vaša banka. A teraz sa poďme pozrieť na to, ako by to vyzeralo, keby nám slovenské banky povedali celú pravdu takú, aká je a ako si to v skutočnosti myslia. Veci, ktoré nepotrebujete. Dovolenka, nové auto, alebo proste len tak mačiatko alebo šteniatko. Chcete nakúpiť vianočné darčeky? Výborné, s nami je to všetko na dosah. Chcete Vianoce, na ktoré budete ešte dlho spomínať? Budeme vás k tomu pravidelne motivovať vo vašej bankovej aplikácii. Čím viac sa zadlžíte, tým viac vyberieme na úrokoch. Zoberte si spotrebný úver na čokoľvek a garantujeme vám, že na tieto Vianoce ešte dlho nezabudnete. S rodinou budete na ne ešte dlho spomínať. Po novom roku si budete vyčítať, akú hlúposť ste spravili, že ste sa zbytočne zadlžili. Splátka k splátke a všetci sú spokojní. Teda hlavne my, vaša banka. Vaše sny, naša radosť, spolu to dokážeme. Vaša banka. Keď si zvyknete na to, že všetky bežné veci budete riešiť spotrebným alebo nebodaj nebankovým úverom, je to cesta do nepríjemnej finančnej špirály, z ktorej sa ťažko dostáva. Je ľahké podľahnúť lákavým a jednoduchým ponukám, ale vždy si zvážte, či je to to, čo potrebujete. Vianoce nemajú byť o tom, aby zrujnovali váš rozpočet. Naučiť sa dlhodobo a rozumne pracovať s peniazmi, to je jeden z najkrajších darov, ktoré si môžete dať, a to nie len na Vianoce. Pre všetky otázky ohľadom úverov nám napíšte, radi vám ich zodpovieme a želáme pekné sviatky a veselé Vianoce. Na záver si ešte môžete užiť tancujúceho Ježiška, alebo ako by v Amerike povedali, tancujúci Santa Claus.